Zvažujem, či si ich obidva nezoberiem so sebou na vlečke. A nie. Radšej si zober z východulovku, však sa pozabíjame tu. Čože? Mám si zobrať z východu, aby ste sa nepozabíjali? Zachránim budeme... východ, keď si zoberiem ich guláš? Budeme musieť teraz meso vybrať a rozdeliť ho rovnako, aby nemal menej niekto, alebo viac ako babo. Gabo, už nemá meso. Ani zemiaky, už je Ja si myslel, že budem všetky naberania. Ešte raz to povieš, prísam bol takú ti pri***, že normálne uvidíš, že radšej pojem domu, jak s takým byť na farme. Ešte raz to povieš. Ja ešte raz to povieš, ti vravím, pôjdem radšej domov, jak s takým byť, jak s tebou. Ti vravím, normálne ešte raz to z tvojich úst budem počuť. A ešte normálne, aj keby som ti mal takú, že sa utopíš v rybníku. Však to, jak to môže niekto povedať? Ja som sa 38 rokov nestretol s tým, že budem vyberať meso z guláša a rozdeľovať ho. Nebudeš naberať nikomu nič. Naber si, koľko chceš. Dobre. Zožeraj všetko meso a chod do odtiaľ, lebo ťa zabijem. Rado. Za jedným stolom s takým nebudem žrať. Presta, potú. Nebudem žrať. Bože.